Takže zdravím na Fibonacciho predikcii. Máme tu DAX M5. Dajme si 30 minútový graf. Pozrieme sa, čo sa dnes stalo. Stalo sa to, že DAX klesal až okolo 8:30 sa dostal presne na chod na Fibonacciho predikciu 8915. Pozrite si kľudne včera video, že som to tam predikoval, túto úroveň, že odtiaľ nastane minimálne, zastaví sa trh na tejto úrovni alebo sa odrazí vyššie. Pozrieme sa z hľadiska M5. Touto modrou líniou je vykreslená Fibonacciho línia 8915, kde som mal čakajúcu objednávku. Tá bola vyplnená, na 50-ke som bral zisk kvôli tomu, že sa blíži 10. hodina a nechcem riskovať, že by otvorilo s gapom nadol. Takže som zobral 35 bodov, čo som už aj nedúfal, že sa dneska vyplní Fibonacciho predikcia. Niektorí mi písali, si mysleli, že 9000 ako okrúhle číslo bude tá úroveň, ktorá odrazí trh vyššie, ale vidíme, že trh sa riadi hlavne niečím iným a nie okrúhlymi číslami, pretože by nešiel by dneska na pod 9000 pomerne výrazne. Tí, ktorí si dali čakajúcu objednávku na 9000 so štandardným 50-bodovým stop lossom, no tak dnes prerobili. Čiže toľko k tomuto vývoju. Toto už môžeme vyhodiť, túto modrú líniu, ktorá už bola otestovaná a zarobila. A poďme sa pozrieť na zajtrajšie predikcie na DAX. Spravíme tak, že trh by už dnes nemali ísť nižšie do 10. hodiny, ako bola úroveň 8915. Môže, ale nemal by už ísť. Takže pozrime sa na predikciu na zajtrajší deň. Takže prvá predikcia na predaj je na úrovni 9122. No a potom tu máme nasekané čakajúce objednávky na nákupy. Prvá je na úrovni 8712. A druhá úroveň na úrovni 8603. Tretia úroveň na úrovni 8400. A ďalšia úroveň, štvrtá, na úrovni 8300. Takže toľko k DAXu. Poďme sa pozrieť na euro-dolár. Tam sme dneska neatakovali žiadnu Fibonacciho líniu, čiže ostávajú tie línie, ktoré boli v platnosti na dnes, ostávajú aj na zajtra. Akurát s tým rozdielom, že na tejto 150-ke Fibonacciho línii dám si malý objem, pretože hrozí, že prerazia smerom nahor. Samozrejme v zmysle pravidiel, ktoré som už hovoril a ktoré sú v tom úvodnom videu. Čiže pozrite si aj to, ako sa obchoduje Fibonacci v tom 3 alebo 4 minútovom videu, kde som to hovoril. Čiže pozrite si tie pravidlá. Čiže zajtra euro-dolár nákupy stále na úrovni 1.1029 až 30. Prvý predaj 1.1266, malý objem, je to pomerne špekulatívna línia alebo špekulatívna úroveň. Druhá úroveň na úrovni 1.1368 a tretia úroveň 1.1466. Takže toľko Fibonacciho predikcie na zajtrajší deň.
na 9. februára 2016.